Zamknite. Čo budeme teraz robiť? Hlavne budeme potichu. Len tak môže vtrhnúť do cudzieho domu? Nemôžu, ale robia to. Kam to mám skryť? Polož to na zem a zalez pod postele. Čo? Poďme. Nie je zle. Čo robíš? Mne je fakt zle. Dojdem! Prezvite izby. Zrejte to poriadne, tá zmiňa tu niekde musí byť. Čo tu robíte? Maľujeme, nevidíte? Už sme to tu museli dať do kucu. Všade sáme plesne a my tu spíme, chápete? Veď je to židovský pelech. Čo iné sa dalo čakať, nie? Ešte to tu prezrieme. Pre istotu. Julo? Nevieš, či nám táto farba vystačí na celú izbu? Bude to stačiť. Ďakujem. Dobre, slečni, pokračujte. Na vašom mieste by som si ale hľadal lepšie bývanie. Na stráž. Ďakujem.